No, takže k baterkám, baterky zistíme, či sú nabité alebo vybité na tomto svetielku, pretože sú bližšie. A vlastne baterky budú vybité tu, keď bude svietiť červené svetielko. No. Nabíjanie batériek je tak, že sa otvoria tieto cuplíky, pootvoria sa, však to vedia, že to treba dať do elektriky a kontrolovať na baterky, či sú napustené, teda naplnené destilovanou vodou. Už mám trému, už mám... Proste destilovaná voda musí byť dolievaná a to stačí, každé 2 týždne stačí kontrolovať. No. Ale proste pred nabíjaním ich treba pootvoriť a potom, keď idú umývať, pozatlačať to. Takže, čo ešte k baterkám? No, to je vlastne všetko. No. Potom treba čistiť tento sací motor. Táto skrinka sa otvorí, ovládacia. A to je také asi také najdôležitejšie zo všetkého. To sa vytiahne von. Ide to trošku ťažšie, ale treba dávať pozor na tieto kábliky, aby sa neodpojili. Tak toto vytiahnuť von. Toto dať dole. A toto sitko treba poumývať. Nasadiť. To stačí raz za 2 týždne tiež. Oni píšu v tej knihe, že každý deň, ale to je zbytočné, lebo tie kábliky sa potom môžu, ja som sa dočítala, inžinier hovorí, že to zase sa nezanáša až tak často. Raz za 2 týždne aj to stačí. Naspäť zase takým spôsobom to tam vložiť. Není to jednoduché vyťahovať, práve preto ono to stačí takto raz za čas. Tam nasmerovať. A touto gumou to znovu tam pripevniť. Počkaj, ešte si to tam... Ja to mám nové teraz, tak preto je to také, tá guma je taká pevná. No a takto sa to naspäť pripne hore. No, takže to. Ale pozor, kľúčik stále musí byť vypnutý pri všetkom. To je také, že musí byť vypnutý. No, potom k čisteniu lišty a hadíc. Lišta sa dáva dole takým spôsobom, táto zavlačka ide von. Toto sa vysunie a toto takto. A proste lištu treba obrátiť z druhej strany, vystriekať alebo pretrieť handrou. Až tam ostanú zbytky z dreva, proste zo špiny. Naspäť ide zase takým spôsobom, jak sa vyberie táto zavlačka do tej dierky. Op. No. A čistenie hadíc. Čo je toto? A spodok sa čistí vždy po umývaní? Áno, to sa robí denne. Aj tieto hadice. Proste tuto sa vypúšťa klasický voda a tadeto sa preplachuje. Tadeto sa preplachuje, tá nádrž, vyteká voda tadiaľ. Čiže ale po ukončení umývania? Áno, no, po ukončení práce? Tak, no, vždy sa umie ten stroj, prepláchne. Čiže sa naleje? Nalieva sa tu voda. Čistá voda, tu je špinavá voda. To už pri umývaní, no údržba, čistiť teda ten stroj. Čiže tá sa vypustí? Áno, to sa vypustí, to je špinavá voda. A ešte táto sacia hadica, tá sa tiež preplachuje tým spôsobom, že sem tlak vody sa pustí, lebo tam sa zvykne spriečiť drievko z palety alebo a namotá sa tam fólia a vtedy ten stroj. To je tiež jedna taká z chýb, ktoré hovoril ten pán, že potom sa namáha ten stroj, silia sa baterky, lebo ono má sťažený ten ťah. No, takže je to dôležité. No to sú také základné veci, áno. Proste tie baterky kontrolovať, preplachovať si tie hadice a ten sací filter. To je také najdôležitejšie. No neviem, či vedia, ako sa kefy dávajú, ale to by mali vedieť, kefy, ako sa dávajú dole. Ale budem poprosiť, nahnete mi trošku? Takým spôsobom, že sa len takto zatlačia dole.
Dobre, a nasadzajú sa taký istý spôsob, že sa tak zasunú. Aj tie mám nové ináč, takže teraz tak. A obidve, keď potrebujú si vymeniť, lebo sú dva druhy. Jedné sú na šurovanie, jedné sú na umývanie klasické, takže keď si budú chcieť vymeniť, tak takým spôsobom. A v podstate kryt, no aj to by hádam mohli tiež vedieť, nasúva sa tak, že musí cuknúť. Ešte tá jedna kefa, potom si ho namontujem. Takto. Pridrž mi to. Tak. No, bo ináč by spadol, teda nedržal by. Čo ešte také? V podstate to je aj... Čiže baterky sa nabíjajú koľko? Keď je vybitá, keď je svieti červené svetielko, koľko sa nabíjajú, ono potom ukáže na tom, že sú nabité. Vidíte, teda aj svieti červené. Nabíjame celú noc, myslím, že 10 hodín sa nabíja stroj. No, čiže pracujeme do celkového vybitia, no. A až potom dávame nabiť, až keď signalizuje stroj, no. Tá baterka Áno, hovorím, že nabíjať s tým, že pootvoriť ich, lebo že tam vzniká nejaký tlak, takže aby boli pootvorené a teda tú destilovanú vodu kontrolovať. No a destilovaná voda sa musí naliať, aby boli zakryté články. Tam je vlastne taká riska, pokiaľ je treba naliať tú vodu destilovanú. Dobre, čo mi hovorí, že teda každý stroj bude mať od pondelka svoju knižku servisnú, no a tam sa budú zapisovať teda závady a výmena súčiastok, nie tak. doplňanie vody. No. A že si musí ona kontrolovať priebežne, musí tú vodu dolievať. Keď bude treba, tak určite každé 2 týždne nie, ale musí si to sledovať a ona musí vedieť podľa toho, koľko nabíja, lebo ono sa vlastne stráca nabíjaním tá voda. Takže keď veľa umývajú, často nabíja. Ale je dobre to do toho servisného zošita napísať, že kedy naposledy dolievala vodu, aby mala aj nejaký prehľad, že teda či sa míňa, aj tam nejaký problém, alebo... Ale nie je to určité, že každé 2 týždne ho bude dolievať, len teda kontrolovať. Čiže do toho servisného zošita sme hovorili, že bude okrem servisných zásahov aj teda dobíjanie batérií a dolievanie destilovanej vody. Tak, Beatka, ty sa ja s tom rozumieš, jak ja. No. Čo si to... Dobre. Všetko.